Hej, čaute všetci cooloví ľudia, zdravím vás Lukáš a vítajte z tohto ďalšieho krátkeho random vlogu. Nachádzam sa pred Waterloo Train Station, neviem ani či mám zelenú, nevadí, to není semafor. A idem práve do kina, ale čo je na tom také zvláštne je to, že idem do najväčšieho kina v UK, čiže v celom Anglicku. A to práve do tohto, ktoré je predo mnou. Volá sa BFI. Netuším, ako sa do neho dostanem, pretože je v strede kruhového objazdu, ale plátno, čo je teda zaujímavé, to, že je teda to najväčšie. A v čom? Má plátno o rozmeroch na výšku 20 metrov, čo je takmer 5 takýchto double deckerov. Áno. A 26 metrov na šírku. To je obrovské. To je niečo obrovské. Každopádne, riadne sa na to teším, idem na Warcraft movie. Až na to, že neviem, kde tu je teda naozaj vchod do toho. Neviem, musím to nájsť. Hore ide vlak. Takže idem si ušiť film a potom vám dať čo poviem. Nebudem to spoilovať, nebojte sa. Tí, ktorí ste to ešte nevideli a chceli by ste to vidieť. Ale ja v prvom rade musím nájsť, ako sa tam dostať. Tam není žiadny chodník. Wow. Autobusy. A tam je Shard. Kade? Kade? Neviem, poďme sem. Počasie je celkom fajn, malo pršať, ale bolo také zamračené celý deň. Teraz je fajn, je príjemne teplo. Tak, nahodil som takýto swag, keď idem už do toho kina. A tak no, tak idem hľadať cestu, ako sa tam ide. Majte sa zatiaľ. Našiel som sa. Tak toto je obrovské. Vy to možno nevidíte, neviete to porovnať, ale je to obrovské. Ja som musel ísť normálne po dvojom schodísky tam, aby ste sa vôbec dostali do sály, kde sa sedí. Ty kokos. Oh my god. Je to takmer 500 sedadiel. Viac než 500. A to plátno. 26 metrov vysoké. 20 metrov vysoké, 26 metrov široké. To je pecka. A v 3D IMAX. Ty kokos. Toto bude paráda. 11600 W ozvučenie. Hej, tam sme inak, aha. A na toto ide. Sranda je, že keď sa dívam cez tie okuliare, tak časť obrazovky je tmavá, časť obrazovky teda na mobile je bledá. Ha. OK, tak som práve vyšiel z tohto kina. Pocity úplne mega, proste som úplne nabitý emóciami. Nebudem vám nič hovoriť o filme, inak to sa mi to nepáči nahrávať. Počkajte, vidím na nejaké krajšie mesto. Tak, tu som už trošku na krajšom mieste. Takže práve som vyšiel z tamtoho kina, teraz ho vidieť trošku lepšie. A bol som teda ešte raz hovoriť na tom filme Warcraft. Bolo to parádne, nejdem spoilovať.
akože ja nie som najväčší fanúšik Warcraft hry, ale bolo to dobré, hej. Ja ako fanúšik filmov a všetkého a vizuálnych efektov tiež, takže pre mňa to bolo fajn, inak to bolo nimi prepchané, ale tak čo už, niekomu to môže vadiť. Každopádne zvuk parádny, proste 3D zvuk. Hej, výhľadkový autobus, áno, vy si fotíte Londýn, ja si fotím seba, no teda nie seba, ale to jedno. Takže úplne paráda, proste film dobrý, ja som spokojný, uvidíme čo bude teda ďalej, lebo už ako z názvu vyplýva, volá sa to The Beginning, čiže začiatok, logicky bude pokračovanie a áno bude, tak skončil aj film, že bude pokračovanie. Každopádne, kto chcete, alebo kto ste ešte neboli, tak choďte. No ale ešte raz teda k tomu kinu. Je to najväčšie kino v UK, má to cez 500 miest, je tam iba jedna kinosála, ktorá je ale však na celú tú budovu, v celej tej budove, hej. Tak krútim sa tu, lebo nechcem ísť ďalej, ani neviem kam idem, ale tam. Inak tam je ďalší film. Čo robia zvieratka, keď sú celý deň samé doma. No, ale to je, plátno má 26 metrov na šírku, 20 na výšku, čo je takmer 5 autobusov. Celý čas som musel aj takto hore sa dívať, lebo to bolo obrovské proste. A zvuk parádny, tam bolo cez, hádam 20 reproduktorov, 3D perfektné, takže aha. Tam máme Big Ben na Londýne. Takže paráda, ja som spokojný. Odporúčam. Ak to budete, tak choďte. Inak čo zaujímavé je, že napríklad tu aspoň v tomto kine špeciálne, keď idete sami do kina ako dospelý človek, tak to vyjde celkom dosť draho. A keď ide rodina, či jeden dospelý, dve deti, alebo dve deti, dvaja dospelí, tak je to takmer o polovicu lacnejšie ako môj jeden lístok. Čiže vlastne tu chcú, aby tí ľudia chodili do kina. Proste je to paráda. Takže príďte sem do kina, je to tu lacnejšie, no. Aj nájdete lacnú letenku. OK, takže idem sa ešte teraz prejsť kúsok tuto popri rieke a tým by som ukončil tento lodík. Taký random. Takže ideme tam zase raz. London Eye. Poďme sa pozrieť. Máme západ slnka. Tak to by bolo na dneska všetko s týmto odzvonením 8:30 večer na tento krátky vlog všetko. Čo som už povedal dvakrát, nevadí. No, každopádne teda, sa majte, užívajte, nezabudnite hodiť like, poprípade dať subscribe, aby ste videli ďalšie takto krátke random vlogy aj z rôznych iných miest, nielen z Londýna. A jo, teda vidíme sa na budúce, ja idem na metro a domov. Tak sa majte. Peter Venturo's Free, signing out.